som 11-krát zadal známku veľmi dobrú, 5-krát dobrú. Na prvom mieste bezkonkurenčne katalógové číslo 21. Viac ako stredne veľká, stredne silná suka ušľachtilého výrazu, výraznej hlavy, výrazného kohútiku, pevného ráhu, na dnešnej výstave veľmi dobrá prvá. Na druhej pozícii veľmi dobrá druhá. Viac ako stredňa a skoro až veľká, silná, výraznej hlavy, výrazného kohútiku, pevného chrbta, trochu spaditých krížov. Oproti prvej má trošku slabšiu farbu, ale takisto je veľmi dobre zaúhlená a výborne sa predvádzala. Na treťom mieste sučka, stredne veľká, silná, výraznej hlavy až veľmi. Širšie nasadené uši, to vlastne rozhodlo o jej tretej pozícii. Na štvrtom mieste Maul, kosivá suka, stredne veľká, stredne silná suka.